Pri dnešnej pietnej spomienke 69. výročia a jednoducho aj turistický prechod cez Slánske vrchy. Ďakujem vám všetkým za to, že chcete dnes opakovať. Prajem vám pekný deň, potom Vojenský zväz od fašistických bojovníkov pamätnú medailu za ožalách. Vážení priatelia, dovolte, aby som sa vás starost na vyznamenanie, aby sa ujal slova. Ktoré udelila Krajská rada klubu Českého pohraničia v Českých Budějoviciach Pavlovi Políkovi Hrehovi. A Národná rada klubu Českého pohraničia udeluje pri tejto príležitosti čestné uznanie obci Zlatá Baňa ako tretej východoslovenskej obci. Prosím pána starostu o prevzatie ocenenia. Radové to stojí niekoľko 100 eur, niekedy aj možno aj 1000, tak aby sme dokázali sami pre seba, ale vlastne na tú počesť organizovať dôstojné. Vážení priatelia, o necelú polhodinku, možno polhodinku, príde policajný zbor. Takže som rád, že ste tu. Budem rád, keď na budúci rok znova sa uvidíme. Že mám prezvisko Mikal, ktorý, no ja poznám jedného dôstojníka Mikala Tauceka. Keď chceš tebe cvičiť, no Lipníky, to tá knižka.
viem o tom, bo mi Jano rozprával. Smakuje. Jeden najväčší peťak, nebo čo nekaká. Čo?